Možno sa o astrológiu vôbec nezaujímate. Ani nemusíte. Toto nie je o mystike. Je to o tom, kedy veci idú hladko a kedy sa zdržia. Poznáte to. Prídete k lekárovi a strávite tam pol dňa. Idete na cestu a všetko sa začne kaziť. Zavoláte niekam a práve v ten deň nikto nič nerieši. To nie je len smola, je to zlé načasovanie. Tento kalendár vám povie, ktoré dni sú vhodné na vybavovanie, ktoré sú lepšie na oddych, kedy si dať rezervu na cestovanie, kedy neriešiť úradné veci a kedy nezačínať nič dôležité. Nie preto, že by sa niečo stalo, ale preto, že v tieto dni ide všetko s väčším odporom. Nie je to predpoveď budúcnosti. Je to návod, ako sa vyhnúť zbytočnému stresu a ušetriť si čas, nervy a energiu. Ak chcete vedieť, ktoré dni sú pre vás bezpečné a ktoré nie, otvorte si svoj osobný kalendár. Vitajte pri vysvetľovacom videu k Feng Shui kalendáru podľa Tongshu almanachu. Toto video slúži ako návod, aby ste vedeli kalendár správne používať a dokázali si z neho vybrať vhodné dni na dôležité udalosti, rozhodnutia, cestovanie, vzťahy, financie aj samotné zdravie. Ide o veľmi silnú tradičnú metódu výberu dátumov. Používa sa nielen na podporu šťastných udalostí, ale aj na rýchle a bezproblémové ukončenia, napríklad podanie výpovede, odovzdanie práce alebo ukončenie vzťahových či pracovných záležitostí. Najskôr je dôležité, aby ste zistili svoje 4 znamenia vo vašej bazi tabulke, to znamená, zaujíma nás znamenie z hodiny narodenia, dňa narodenia, mesiaca a roku. Na toto použite dole uvedený odkaz alebo ten, čo vám tu ukazujem aj v tomto videjku. Po zadaní týchto údajov vám vyjdú 4 čínske znamenia. Hodina narodenia súvisí s vašou vnútornou osobnosťou, vzťahom k deťom alebo podriadeným, alebo taktiež so smerom vášho života, i o vaše vnútorné ja. Pozor, ak ste sa narodili po 23. hodine, v čínskom kalendári už ide o ďalší deň. Takže príklad, ak to bolo 6.3.1980 o 23. hodine, zadávajte už 7.3. Pokračujeme ďalej. Deň narodenia súvisí s láskou, s partnerstvom a obchodnými vzťahmi. Mesiac narodenia súvisí s prácou, s kariérou, rodinou, mama, otec, súrodenci a kolegovia. A priatelia. Uvediem príklad, ak ste sa napríklad narodili v decembri, kedy v čínskom kalendári ide o mesiac potkana, vtedy si sledujete priaznivé dni práve pre potkana. A to práve v prípade, keď chcete požiadať o zvýšenie platu alebo robíte nejaké podnikateľské rozhodnutia, nové projekty a podobne. Čo sa týka roku, tak to súvisí priamo so zdravím, s cestovaním, úradmi a komunikáciou s verejnosťou. Cieľom je vybrať dni, ktoré nie sú v konflikte s vašimi znameniami. Najprv sa pozrite, aké zviera vládne danému dňu a skontrolujte, či pri ňom nie je uvedená kolízia s niektorým z vašich znamení. Ak kolízia nie je uvedená a deň nemá negatívne označenia, je pre vás veľmi priaznivý. Potom si už len ujasnite, čo riešite. Pri práci sledujte znamenie mesiaca a hodiny, pri vzťahoch znamenie dňa, pri cestách vždy ročné znamenie. Ďalej tu máme 3 informácie a to sú tzv. Informácie od 12 úradníkov, kde sú jednotlivé informácie spojené s určitými činnosťami v danom dni, čím si viete podporiť práve tú aktivitu daného dňa. A naopak, ak tam máte kolíziu, tak treba si uvedomiť, že naozaj sa vás to môže hodne osobne dotýkať. Ide o aktivity ako založenie, odstranenie, hojnosť, balancia, stabilita, zahájenie, výborné na dlhodobé plány, deň deštrukcie, deň nebezpečia. To sú zrovna 2 dni, kedy netreba začínať nové projekty. Taktiež cestovanie.
Ďalej tu máme úspech, odmena, otvorenie, zatvorenie. Hej, zatvorenie je deň práve vhodný na ukončenie, rozvody, pohreby. Ďalej tu máme informácie o nešťastných duchoch. Títo sú označení ako deň krádeže, je spojený práve s problémami pri cestovaní alebo aj so samotnými krádežami či stratami. Deň chorôb, ktorý je spojený s škandálmi, poprípade s návštevami u doktorov, kedy môže dochádzať k dlhým čakacím dobám. A deň prekážok, kedy sa neodporúča začínať projekty náročné a termíny plnenia. Problémy by sa mohli objavovať počas celého projektu. Títo sú vždy spojení s určitými 4 znameniami zverokruhu, takže viete presne zistiť, či sa vás to týka alebo nie. Den překážek. Den překážek není vhodný pro zahájení projektu. Hrozí zpoždění a přerušování, způsobená námi nebo třetími stranami. Platí pro znamení pes, drak, opice, krysa. Ďalej tu máme špeciálne dni spojený s možnosťou ukončenia, ľahkého ukončenia nejakých udalostí, či už vhodný pre rozvody, uzatváranie vecí. Je den vyvanutí, siuery. Obecně je tento den možné použít pro aktivity ukončení, uzavření, pohřby a podobně. Jedná se o 4 dny v roce. Jsou to vždy poslední dny určitého ročního období, tedy poslední den měsíce buvolu, měsíce draka, měsíce kozy, měsíce psa. Poslední den ročního období. Energie či je nejslabší. Roční doba umírá. Obecně jsou tyto dny neblahé pro všechny aktivity, u nichž čekáte dobré pokračování a vzrůstající tendence. Taktiež je tu deň finančnej katastrofy. Sú to dni, ktoré nie sú vhodné na podpisy zmluv, investícií alebo nákupov. Z praxe sa mi potvrdilo, že nákupy alebo objednávky urobené v takýchto dňoch častejšie končia vracením, reklamáciami alebo zbytočným stresom. A pritom často stačí počkať pár dní. Tieto dni sa pravidelne objavujú vždy 2 dni po sebe, každých 60 dní. Ďalšia informácia je spojená s dňom ročnej a mesačnej kolízii, kedy sa vyhýbame zásadným rozhodnutiam. Pozor pri podpise zmluv, vyhýbajte sa splnu a pár dní pred splnom. Nevnímajte tento kalendár ako veštbu, ale ako nástroj. Pomáha vám plánovať, predchádzať problémom a rozhodovať sa s väčším pokojom. Takže vám prajem krásny plný rok harmónie a pokoja a múdrych rozhodnutí.